Zlatý žobrák zavítal aj tento rok do jednej z košických väzníc. V ústave na výkon väzby a výkon trestu odňatia slobody si tento rok prvýkrát vyskúšali premietanie aj pre obvinených, nie len pre odsúdených. Spolupracujeme od roku 2016, kedy nás oslovila pani Dekanovská, teda oslovila pani Nižníkovú, priniesla ten skvelý nápad a odtedy v podstate fungujeme. Avšak je to 5. ročník, pretože v čase covidu bolo prerušené. V našom projekte je taká pasáž, že chceme sa venovať aj marginalizovaným skupinám, takže u nás sú to Rómovia a bezne. Obvinení si mohli pozrieť film Step by Step za účasti samotného autora filmu, ktorý s nimi neskôr viedol diskusiu na tému židovských aj rómskych minorít. Je to veľmi dobrý pocit vôbec sa dostať k publikum, ktoré za normálnych okolností som ešte nikdy takéto niečo nemal. Som bol veľce prekvapený, že som sa pozeral na tie tváre tých ľudí a bol som veľmi prekvapený, že je záujem o takúto tému aj v spoločnosti, kde to človek neočakáva. Zvláštnosťou týchto filmov je, že sú trošku náročnejšie než taký bežný komerčný film. Čiže my sme radi, že sa dá aj takýto film otestovať na ľuďoch, o ktorých by ste nepredpokladali, že tomu budú rozumieť. A pre nich je to vlastne zase veľmi zaujímavá informácia o tom svete vonku. 29. ročník filmového festivalu Zlatý žobrák pokračuje aj v najbližších dňoch. V kasárniach Kultúrparku si budete môcť vychutnať projekcie filmov aj zaujímavé panelové diskusie. Filmy budú dostupné aj online na stránke www.festival.sk. Filmy, ktoré boli vo finále, tie si môžu pozrieť po večeroch. To premietanie ide od 6. do 7:30, hodinu a pol. A potom niektoré vybrané aktivity máme prezenčne. Miriam Pálková, Telke.